Dobrý deň, prajem dámy a páni. Ministerstvu zdravotníctva zlyhal systém ambulantných pohotovostí. Taká je téma tlačovej besedy strany Sloboda a Solidarita, na ktorej vás vítam. A vítam aj Janku Cigánikovú, poslankyňu Národnej rady, tým líderku strany SAS pre zdravotníctvo. Dobrý deň. A Martina Barta, člena zdravotníckého týmu SAS. Odovzdávam slovo pani Cigánikovej. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dostali sme informáciu, že ministerstvo zdravotníctva nedokázalo zabezpečiť pokrytie Slovenskej republiky tzv. Ambulantnou pohotovostnou službou, teda pokračovateľom lekárskej služby prvej pomoci ľudovo pohotovosti. Čo sa vlastne stalo? Na Slovensku máme 136 bodov takejto pohotovosti, z toho 75 bodov je pre dospelých a 61 bodov je detských. A dozvedeli sme sa, že tieto body nie sú z veľkej časti pokryté. Záujemcovia sa buď vôbec nehlásili, alebo nesplňali náročné administratívne podmienky. Najväčší problém by mohol vzniknúť v Bratislavskom kraji, kde nemáme z 8 bodov, 5 pre dospelých a 3 pre deti, zabezpečený ani jeden jediný. Znamená to, že aj z Osenca, aj z Pezinku budú ľudia odkazaní na pomoc musieť cestovať do Bratislavy na urgentný príjem. Pokryté podľa našich informácií, ale nie sú ani ďalšie mestá. Vieme napríklad o Trebišove, Gelnici a ďalších. Prečo je to tak? Výberové konanie na prevádzkovanie pohotovosti bolo vyhlásené 1. februára tohto roku s tým, že lehota na podanie žiadosti bola do 5. apríla. Organizátori teda mali 2 mesiace približne na vypracovanie projektu, papierovačky, mali čas na to, aby zohnali lekárov, zabezpečili priestory a aby sa vôbec rozhodli a prepočítali si, či chcú teda do tejto súťaže ísť. Kameň úrazu je ale v tom, že nariadenie vlády Slovenskej republiky o výške úhrady pre túto službu vstúpilo do platnosti až 14. apríla 2018. To znamená 9 dní potom, ako bola uzavretá možnosť prihlasovať sa ako záujemca o túto službu. Znamená to, že všetci záujemcovia o prevádzkovanie pohotovosti mali k dispozícii kľúčovú informáciu až po lehote prihlásenia. Domnievame sa, že toto je jeden z dôvodov fiaska výberového konania. Ďalšími dôvodmi by mohla byť prehnaná administratívna záťaž. Vieme o tom, že boli vyraďovaní uchádzači preto, lebo stúžka nebola doprava, ale doľava a boli zle prelepené a podobne. Alebo aj samozrejme nízka ponúkaná cena, čo pripomienkovali v medzirezortnom pripomienkovom konaní aj samotné lekárske organizácie. Pozrime sa ale na súvislosti. Súčasne sa s tým, že nie je zabezpečená pohotovosť, sa znižuje aj počet záchraniek s lekárom a nahrádzajú sa posádkami bez lekára. Podľa našich prepočtov je už len približne tretina posádok s lekárom. Toto spolu s nezabezpečením ambulantnej pohotovostnej služby radikálne znižuje kvalitu prednemocničnej zdravotnej starostlivosti. A všetkých týchto nevybavených a zmetených ľudí odkázaných na pomoc budú musieť zvládnuť tzv. Urgenty, ktoré už dnes sú teda, ako vieme, zle zaplatené, zle organizované a najmä preplnené. Určite nikto s úrazom neocení, že vedľa neho bude sedieť človek s nákazlivou chorobou, ktorý bude sa sopliť, kašľať z anginou. Myslíme si, že toto riešenie nie je správne. No a ak vďaka tomu, že včas nedostaneme pomoc, zomrieme na ulici, tak nás nebude ani mať kto obhliadnúť, lebo systém zabezpečenia prehliadok zosnulých zlyhal v prvom kole rovnako, tiež z dôvodu nezáujmu. Na väčšinu krajov sa neprihlásil žiaden záujemca v prvom kole. Myslíme si, že podmienky nie sú nastavené atraktívne. Čo bude ďalej, vám povie môj kolega Martin Barto. Nech sa páči. Ďakujem. Takže čo bude ďalej? Domnievame sa, že ministerstvo zdravotníctva bude robiť druhé kolo výberového konania na zabezpečenie ambulantných pohotovostí. Ale pozor, podľa zákona tá lehota na prihlásenie musí byť minimálne 2 mesiace, čo znamená, že sa to určite nestihne do 1. júla. Preto sa bude musieť ministerstvo dohodnúť
a teda bude to dobrovoľný súhlas oboch strán, s niekým, kto dočasne túto službu zabezpečí. Tie možnosti sú asi takéto. Buď sa dohodne s organizátorom pohotovosti v inom kraji, alebo sa dohodne s prevádzkovateľom ústavnej pohotovostnej služby, čo sú urgenty v nemocniciach, a tie by prevzali časť týchto úloh cez svoje ambulancie, alebo dohodne sa so všeobecnými lekármi na miesta, kde nemocnica s urgentným príjmom nie je. Je veľmi pravdepodobné, že takýto dočasný poskytovateľ ambulantnej pohotovosti nebude mať dostatok pracovníkov na to, aby zabezpečil túto službu tak, ako treba do 10. hodiny večer. To znamená, že vyššie územné celky budú musieť urobiť rozpisy a budú vlastne nejakým spôsobom tlačiť všeobecných lekárov do toho, aby chodili do týchto pohotovostí. Čiže lekári budú chodiť robiť pohotovosť do cudzích ambulancií mimo miesta svojho bydliska nedobrovoľne a to bude mať negatívny vplyv na kvalitu tej služby, ktorú poskytujú. Je samozrejme, že každý sa inak stavia k tomu, keď musí niečo robiť na silu nedobrovoľne alebo keď sa sám prihlási. Čiže rozdiel v tejto ochote lekárov bude mať negatívny vplyv na kvalitu, ktorú pocítia potom samozrejme kto iný ako pacienti. Preto to malo ministerstvo predísť takémuto stavu a ak nevedia na to, ako to treba urobiť, my im radi poradíme. Prečo? Pretože my tie riešenia máme. Viete, že strana Sloboda a Solidarita ako jediná predstavila reformu zdravotníctva, ktorú odobrili aj odborníci. A keďže táto reforma odborne pokrýva všetky dôležité oblasti, tak aj na tento spomenutý problém máme naše riešenia. Poprvé, navrhujeme verejné aukcie, ktoré vygenerujú cenu, najnižšiu možnú trhovú cenu a nie pevné stanovenie cien nejakými zákonnými alebo podzákonnými normami. To platí napríklad aj pre prehliadky zosnulých. Po druhé, navrhujeme, aby ambulancie pohotovosti fungovali v nemocniciach pri ústavnej pohotovostnej službe, pri tých urgentoch. Pacient pritom nepocíti žiaden rozdiel, pretože sestra na vstupe jednoducho bude posielať pacientov buď na urgent, alebo do pohotovostnej ambulancie. A tá pohotovostná ambulancia bude samozrejme oddelená od toho urgentu, aby napríklad aby sa medzi pacientami neprenášali choroby. Tam, kde nie je nemocnica, by všeobecní lekári mohli poskytovať ambulantnú pohotovosť vo svojich ambulanciách podľa určitého rozpisu podobným spôsobom, ako dneska fungujú lekárne. Čiže bolo by to na striedačku, kraj by mal jasný prehľad, harmonogram, kde, kedy a kto ambuluje a táto informácia by bola verejná a bola by, povedzme, dostupná aj na všetkých ambulanciách všeobecných lekárov. Ďalej, záchranky treba riešiť súčasne s rušením lekárskych posádok, čo je opodstatnené, pretože sa málo využívajú a je to drahé. Prvú pomoc predovšetkým dáva zdravotník a vážne stavy idú okamžite do nemocnice, kde ich prevezme samozrejme lekár. My navrhujeme systém randevu. To znamená, že ak zdravotníci zistia, že ten lekár je tam absolútne nevyhnutný pre ten daný zásah, tak jednoducho lekár bude, ktorý má službu, bude sedieť na telefóne, má k dispozícii auto a zdvihne telefón a ide na miesto činu. Čiže takýmto spôsobom by sa mali zreorganizovať záchranka. No a posledný bod, čo je dôležitý, chceme normálny legislatívny proces. Ten legislatívny proces musí vyjadrovať úctu voči tým partnerom, ktorých štát chce regulovať. Toto, čo sa deje dnes, to je totálna neúcta. Ďakujem. Tak si to zhrňme. Vďaka narýchlo a bez odbornej diskusie prijatým legislatívnym zmenám v zdravotníckych zákonoch ambulantné pohotovosti nefungujú, vo väčšine záchranok nemáme lekárov, na urgente bude v preplnených čakárňach čakať ešte viac ľudí. Myslíme si, že to svedčí o neschopnosti tejto vlády riadiť rezort zdravotníctva, a
myslíme si, že na babráctvo, na takéto babráctvo môžu ľudia doplatiť doslova zdravým a životom. Ďakujeme za pozornosť. Dobrý deň, Lenka Ježová, pardon, Teatri. Ja som sa chcela skôr spýtať, že či máte nejaké odhady, že koľko ľudí sa možno nedostane vďaka tomu, že nie sú pokryté tieto všetky body na tú pohotovosť. A druhá ešte otázka, vy ste spomínali, že by to malo byť teda previezané s tými nemocnicami, ale predpokladám, že spomínate len tú pevnú sieť. Predsa len ešte hovorilo sa aj o tom, že by mala byť nejaká doplnková, tá by mohla ako fungovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak keď si povieme, že 136 bodov máme na Slovensku celkovo, detských a dospeláckých, a predčasom ministerstvo zdravotníctva ako veľký úspech oznamovalo, že pokrylo 50%, tak ja si myslím, že teda, ak si zoberieme, že by to mohlo byť približne polovica, okolo 65-70 bodov, tak naozaj si myslím, že je to veľmi veľká časť Slovenska. Ale čo je teda najhoršie, napríklad v prípade Bratislavy, ja si teda viem predstaviť, v akom strese bude človek, ktorý bude musieť niekde z Pezinka, z Osenca, s veľkým problémom cestovať až do Bratislavy. Myslím si, že to, čo mu garantovala táto vláda a čo mu garantujú zákony, v tomto prípade nedostane. Tá druhá otázka? Nemocniciam nič nebráni v tom, aby si budovali tieto urgenty, a pokiaľ ten urgent a aj tá spolu s tými ambulanciami, ako sme to navrhovali, alebo ako to navrhujeme, bude dosahovať nejaké parametre alebo bude proste dostatočne kvalitné, oni môžu sa uchádzať o takýto bod alebo môžu sa dodatočne zazmluvniť s poisťovňou, pokiaľ je to potrebné. Čiže ja si myslím, že to je na iniciatíve tých nemocníc, a tie nemocnice sami vedia, aká je potreba v tom ich okolí. Ďakujem. Dobrý deň, ostrihoňová Markíza. Hovorili ste o Bratislavskom kraji, o Trebišove. Aké tam ešte boli ďalšie miesta, kde je to najväčší problém? Vieme ešte Gelnicu, ale máme informáciu, že vo väčších mestách je to problém. Čiže asi vo väčšine veľkých miest. Viete čo, ono je to tak, že po ukončení tohoto konania mala vyjsť správa. Ja som ešte teraz včera pozerala a táto správa stále nie je zverejnená. Čiže oficiálna informácia ešte nie je, ale teda my máme takúto informáciu, že vo väčších mestách, a konkrétne vieme, že Bratislava celá, Trebišov, Gelnica. Ďakujem. Dámy a páni, ďakujeme pekne za pozornosť. Prajeme vám pekný deň. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.